2014 si pripomíname z tej výročie od vzniku prvej svetovej vojny. Priniesla vyše 10 miliónov mŕtvych, raz toľko zranených, mnoho zničených životov inakším spôsobom. A je nám to zvláštne, že tejto vojne sa ľudia tešili. Naozaj, v začiatku, vypuknutiu vojny. Lebo už bola taká napätá situácia v Európe, že Rakúsko-Uhorsko, kde sme kedysi žili ako Slováci, už, ako sa hovorí, nevedelo samo čo so sebou. Tam anektovalo Bosnu-Hercegovinu, malo chuť na Srbsko a ešte aj na iné štáty. Napokon vieme, ako sa viedla národnostná politika, keď Slováci, Slovak nie je človek, Slovak proste neexistuje, existuje len Maďar a podobne. Nechcem rozduchovať tu nejak národnostné vášne, v žiadnom prípade. Mne je rovnaký každý, či je to Maďar, či je to Slovák, pokiaľ niekto nie je tvrdý šovinista. Tak vypukla vojna, bezprostrednou príčinou bolo zavraždenie nasledníka trónu. O mesiac 28. júla bola vyhlásená mobilizácia, Rakúsko-Uhorsko vyhlásilo vojnu Srbsku, pretože Srbská nacionálna strana sa postarala o atentát. Na to sa pridalo Nemecko, vypovedalo vojnu Rusku, potom sa pridalo Anglicko a mali sme celú Európu vo vare. Keď sa Kežmarčania dozvedeli, že bola vyhlásená vojna, je to neuveriteľné, ale sprievodo chodili po uliciach s lampiónmi a kričali, poď maďarsky, nech žije vojna. Prví vojaci boli ozdobení kvetinami, išli s najkrajšími dievčinami na stanicu a takisto vagóny boli ozdobené, nech žije vojna. A teraz, keby sme sa pozreli na pomník padlým, ktorý je už dosť zničený na cintoríne, ale meno slov padlých napríklad v Novom evanjelickom kostole, by sme dávno zabudli na to, nech žije vojna. Pretože najprv sa síce Rakúsko-Uhorsku darilo, to je pravda, ale potom zasiahol veľký Rus a čo bol koniec vojny. Veľká bieda, ľudia pomaly nemali čo jesť, mnoho padlých a už sa potom len modlilo, aby sa vojna skončila. Najhoršie je to, že sa tešili ľudia nepoučiteľne aj v povedaniu druhej svetovej vojny. A obávam sa, že teraz máme akoby predohru tretej svetovej, ktorá už nebude mať 10 miliónov mŕtvych, ale myslím, že by sa zničila celá zemegula. Ako sa zdá, my sme stále nepoučiteľný národ. Nie Slováci, všetky národy. Len toto sa mohlo posielať zo začiatku. Vidíš v každej reči, že som zdravý. Nič iné sa nesmelo. Že to je 5 minút pred tým nešťastným atentátom, ktorý vyvolal vlastne prvú svetovú vojnu. Toto určite, potom tu sú tí panáci, hej, páni cisári. Mm-hmm. Môžeme to aj tak celkovo nejako zobrať. Vojačkovia. Veľké nadšenie. A čo potom? Ferenc Jožka. To boli nemeckí vojaci. Tak to sa to končilo obyčajne. Na trubu. Kežmarok, to bolo mesto remeselníkov. Títo farbiare boli typicky aj svojim oblečením. Vysoké klobúky, keď teda vandrovali, dlhé plášte, plátno dávali do obrovských ako kadí a tam už bola tá farba, potom ju vyťahovali, posledná farbiarská dielňa a potom išli na povinnú vandrovku. Vandrovka mala trvať 3-4 roky.